Setové učenie spochybňuje konvenčné vnímanie reality a navrhuje, že realita je oveľa tekutejšia a komplexnejšia, ako sa zdá. Podľa Seta je realita konštruktom vedomia, formovaného presvedčeniami, myšlienkami a emóciami. Táto myšlienka zásadne posúva spôsob, akým chápeme našu existenciu a našu silu ovplyvňovať naše reality. Jadrom Setovho učenia je koncept, že vedomie je primárnou silou vo vesmíre. Každý jednotlivec má prostredníctvom svojho vedomia vrodenú schopnosť formovať svoju realitu. Tento proces je nepretržitý a dynamický, ovplyvnený vnútorným prostredím presvedčení a očakávaní. Set predstavuje koncept multidimenzionality a tvrdí, že naša existencia presahuje viacero dimenzií mimo fyzického sveta. Každá osoba existuje v mnohých realitách súčasne, pričom každá ovplyvňuje druhú. Táto multidimenzionálna existencia je neoddeliteľnou súčasťou pochopenia nášho plného potenciálu a skutočnej povahy vesmíru. Každý jednotlivec je večná bytosť, komplexná a mnohostranná entita, ktorá existuje za obmedzeniami fyzického života. Toto večné ja, alebo vyššie ja, zažíva realitu rozsiahlejším a integrovanejším spôsobom, mimo hraníc nášho každodenného vnímania. Čas a priestor sú výtvormi ľudskej mysle, ktoré nám pomáhajú orientovať sa vo fyzickom svete. V skutočnosti sa všetky udalosti dejú súčasne a všetky body v priestore sú vzájomne prepojené. Tento koncept, často označovaný ako simultánny čas, naznačuje, že minulosť, prítomnosť a budúcnosť nie sú lineárne, ale existujú v stave potenciálu. Naše presvedčenia fungujú ako filtre, cez ktoré vnímame a vytvárame našu realitu. Zmenou našich presvedčení, mentálnych obrazov a zmenou identity môžeme zmeniť naše skúsenosti a prejaviť požadované výsledky, ktoré budú v súlade s naším novým energetickým vzorcom. Set tiež hovorí o prepojenosti všetkých bytostí prostredníctvom skupinového vedomia. Toto skupinové vedomie je obrovské, dynamické pole zdieľaných skúseností, vedomostí a energie. Práve cez túto prepojenosť môžeme ovplyvniť a byť ovplyvnení širšou tapisériou existencie. Učenie Jane Robertsovej a Seta poskytuje hlboký rámec pre pochopenie podstaty reality a našej úlohy ako tvorcov v nej. Uvedomením si našej multidimenzionálnej povahy a sily nášho vedomia môžeme prekročiť obmedzenia fyzickej existencie a využiť neobmedzenú sféru možností. Setové postrehy nás vyzývajú, aby sme prehodnotili svoje presvedčenie, využili svoj tvorivý potenciál prostredníctvom myšlienok, predstavivosti, pocitov a žili viac posilnený a osvietený život.